Jaroslav Halák vyrovnal klubový rekord New Yorku Islanders. Dobrý večer. Slovenský reprezentant sa stal štvrtým brankárom v klubovej histórii, ktorý zaznamenal v sezóne 32 víťazstiev. Po Lige majstrov odštartovali jarné vyraďovacie boje aj v Európskej lige UEFA. Liverpool s Martinom Škrtelom v zostave zdolal v domácom 16-finálovom zápase Bešiktaš Istanbul 1-0. Tréner Neapola Rafael Benítez sa rozhodol šetriť v Európskej lige UEFA Mareka Hamšíka, ktorý mal narazený stehenný sval. Slovenský futbalista presadil duel v tureckom Trabzonspore na lavičke náhradníkov, ale talianský tím aj bez jeho pomoci deklasoval domácich 4-0. No a poďme aj na domácu Tipsport Extraligu. Tri kolá pred koncom základnej časti bojuje Banská Bystrica o druhé miesto v tabuľke, čo jej za určitých okolností môže zaručiť účasť v budúcoročnej edícii hokejovej Ligy majstrov. Ich dnešný súper, 9. Skalica, má zas úplne iné starosti. Na začiatku 9-zápasovej víťaznej šnúry Košičanov bol Poprad. Podarilo sa práve Tatrancom vo východniarskom derby zastaviť rozbehnutých oceliarov? Víťazom 4. etapy okolo Ománu sa stal Španiel Rafael Valls z týmu Lampre, ktorý zároveň vystriedal Švajčiara Fabiana Cancelláru na prvej priečke celkovej klasifikácie. Peter Sagan z Tinkoff Saxo sa do špurtu etapy zakončenej ťažkým stúpaním nezapojil. No a teraz sa pozrime aj na tenis. Karolína Šmidlová pokračuje vo výborných výkonoch na turnaji v brazílskom Riu. Slovenská tenistka postúpila už do semifinále, keď zdolala Veroniku Kepedeovú z Paraguaja 6-3 a 6-1. Juan Gabriel Valverde z bolívijského San Jose dal ranu ako zdela do bránky River Plate v juhoamerickom Copa Libertadores. Domáci vyhrali aj jeho zásluhou 2-0. No a 24-ročný center u nás vyhráva titul Frajer na záver. Harry Potter a Dary smrti 2, to je magická ponuka Markízy na dnešný večer. Tak nám nedajte košom a dobre sa zabavte. Pekný večer aj víkend prajem a dovidenia.